nevšimol. Michalovské základné školy v ostatných dňoch ovládla panika. Rodičia zrazu začali chodiť po svoje deti po vyučovaní. Okolo škôl sa totiž údajne potuloval neznámy podozrivý muž. Aj učitelia hovorili žiakom, aby si dávali väčší pozor. Žiaci sú najzraniteľnejší v čase, keď vychádzajú zo školy. Práve tu ich mal zastaviť muž so zaujímavým návrhom. Jeden chlap ku mne prišiel a pýtal sa ma, že či nechcem nastúpiť a že ho poslali rodičia. A ja som proste nenastúpila, ale ušla som mu. Keď sa k podobnej skúsenosti priznali aj žiaci z iných škôl, učitelia začali okamžite konať. Vo všetkých triedach zaradili do vyučovania aj informáciu o hroziacom nebezpečenstve. V podstate upozornili žiakov, aby v žiadnom prípade nesadali do cudzích aut. V tom čase už okolie škôl monitorovala v utajení aj polícia. Na základe výpovede obťažovaných žiakov dokonca podľa ŠPZ-ky preverovala jednu podozrivú osobu. Jedná sa o rodiča, ktorý pravidelne chodí do školy, má tam svoje deti, čiže ráno ich privezie, večer odvezie. Toto všetko sa potvrdilo, ale nič iné. Aj napriek tomu polícia prípad ešte definitívne neuzatvára. Pre istotu bude situáciu v okolí škôl aj naďalej monitorovať. V podstate zrejme celá záležitosť bola nejakým spôsobom vymyslená a k ničomu podobnému tam nedošlo. Zrejme ide o také detské nejaké recesie. Nie, kdeže by. Sú to dievčatá, veľmi také seriózne dievčatka, dosť boli vystrašené. Deň predtým som ho iba videla a druhý deň už sa ku mne ozval. Z Michaloviec pre televíziu